konci septembra už prváci stredoškoláci vedia, ako chutí študentský chlebíček. A o oficiálne prijatie do študentského cechu sa postarajú ich starší spolužiaci. V mene prvej lesníckej školy v Uhorsku, pomenovanej Kráľovská komorská lesná a hlavná národná škola, jedna z najstarších v Európe, založená v roku pána 1796 excelentným lesným prefektom Likavsko-Hrádockého domínia Františkom Wiesnerom z Morgensternu. Vás všetkých srdečne pozdravujem a vítam na našej slávnosti na imatrikulácii žiakov strednej odbornej školy lesníckej v Liptovskom Hrádku. Milí prváci, nechceme žiadnej cintľavky ani vrby či machovice dutej, preto vás musíme, tak ako to reguluje cechu lesníckého jagerského kážu, preveriť i vo vedomostiach a po patričnej ceremonii, samozrejme, ak sa osvedčíte u našich radov a korunných bratov a sestry prijať. Tak našich prvákov tradične čaká na začiatku školského roka imatrikulácia, kedy vstúpia do cechu lesníckého jagerského k svojim starším bratom, štvrtákom a samozrejme aj k tým najstarším pedagogickým pracovníkom. Táto imatrikulácia sa tradične vykonáva koncom septembra, začiatkom októbra, kedy žiaci dostávajú rôzne otázky, ktoré sú väčšinou z lesníckeho odboru a majú na ne buď vážne, alebo vtipným spôsobom odpovedať. No a po tejto odpovedi potom nasleduje verdikt súdu, ktorý im pridelí niektorým z tých exekučných náradí niekoľko, s prepáčením, pár nazadok. No a je v rámci imatrikulácie pasovaný tesákom. S týmto istým tesákom sa následne za 3 roky vykoná proklamácia absolventov na stužkovej slávnosti. Kým je dotyčný imatrikulovaný, tak jeho predchodca má na sebe lesnícke výstrojné súčiastky, to znamená hubertus, ruksak, klobúk, palicu a pušku. V tom ruksaku väčšinou je tam závažie z posilovne, aby zistili, že ten lesnícky život je skutočne ťažký. Počas imatrikulácie niekoľkokrát zazneli aj lesné rohy. Áno, aj toto je tradícia, ktorá je na našej škole dlhoročná, kedy žiaci sa učia hrať na lesnice a parforzné lesné rohy, ktoré doprevádzajú vlastne všetky tieto akcie nielen na škole, ale aj v okolí, prípadne v ďalších organizáciách. No a lesnícka hymna, tá je tradičná pre tento stav, má 3 slohy. Z imatrikulačného listu čítame hneď prvé pravidlo. K znakom erbu nášho a starším kolegom s úctou pristupovať a všade zdvorilo k ním chovať sa musíš. Milí prváci, dodržujte toto lesnícke desatoro a napokon veď vaši starší spolužiaci vám budú iste vzorným a dobrým príkladom. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.